Pozrieme sa na nasledovný príklad, ktorý nám káže nakresliť základné logické funkcie not, and a or len a len pomocou funkcie NAND. Hej. Aké sú to teda tie funkcie not? Hej. Funkcia not je obyčajne kreslená takýmto spôsobom. Má jeden vstup, jeden výstup. Hej. Vstup nazvem A, výstup nazvem napríklad F a tu ešte musí byť taká gulička. Hej. Môže byť aj plná, môže byť aj prázdna. Dovnútra obyčajne píšem ja jednotku. Hej. Pre funkciu takejto funkcie môžeme písať F je A negované. And je funkcia, ktorá má značku nasledovnú. Hej. Má dva vstupy, jeden výstup. Vstupy nazývam A a B, výstup nazývam F a dovnútra píšeme takýto AND. A pre F môžeme písať, že je to A krát B. A potom ešte funkcia OR, ktorá opäť značku má nasledovnú. Má jeden výstup, ktorý je znova nazvem F, má dva vstupy, opäť ich nazvem A a B a dovnútra tejto značky píšem obyčajne väčšie rovné jednej. Pre funkciu takejto značky, takéhoto bloku vieme písať A plus B. A nám kážu, aby sme všetko vyjadrili pomocou funkcie NAND, ktorú by som mohol nakresliť takým spôsobom, že opäť je to takýto blok, ktorý má dva vstupy A, B, na výstupe guličku, povedzme aj plnú, výstup nazvem F a dovnútra píšem AND. No a rovnica je F sa rovná A krát B a to celé ešte mám znegovať. To, čo mám spraviť teda, je využiť len a len takúto funkciu NAND a pomocou tejto funkcie NAND mám zostrojiť všetky tieto tu logické obvody. Hej. Najjednoduchšie na zostrojenie všetkých týchto logických obvodov je funkcia NOT. Hej. Ako zostrojím funkciu NOT? Len a len pomocou funkcie NAND. Hej. Idem zostrojiť funkciu not, čiže nie, hej, alebo negáciu. No, vidíme, že funkcia NAND má dva vstupy a vykonáva mi A krát B negované. Funkcia not má ale jeden vstup a vykonáva mi A negované. Hej. Napadá ma, čo keby som spravil niečo takéto. Zoberiem teda tú funkciu, ktorú som nazval NAND. To znamená, tu mám na výstupe guličku. Hej. A teraz spravím to, že tie dva vstupy, ktoré ona tu má, ktoré sa obyčajne nazývajú A a B, ja ich spojím v jedno a budem ich brať ako jeden jediný vstup A. Hej. Čo by potom vyrobí takéto dačo? Ak zoberiem teraz rovnicu, tak vidím, že tá rovnica by mala byť A krát B. Hej. Lenže ja keď som ich spojil tu v jedno, tak sem príde A, aj sem príde A. Takže v skutočnosti je to A krát A a to celé negované. No ale čo je A krát A v takomto význame? Hej? Keď Ačko je jednotka, tak 1 krát 1 je 1 a keď Ačko je 0, tak 0 krát 0 je 0. Hej? Že je úplne jedno, či to Ačko vynásobím Ačkom samotným, je to vždy len samotné A. Hej? Takže to, čo môžem písať, je, že to je v skutočnosti A negované. Hej. Čiže not vyrobím extrémne jednoducho a to tak, že zoberiem iba samotnú funkciu NAND, spojím jej vstupy, hej, a privediem tam iba jeden vstup. Hej, a tento budem nazývať funkciou not takýmto spôsobom. Potom sa môžeme pozrieť, ako by som vyrobil funkciu AND. Okay. No, funkciu AND ako vyrobíme? Funkcia AND je v skutočnosti A krát B. Že? Ale
a krát b ja nevyrobím pomocou funkcie NAND. Ja mám a krát b negované. Že? Ale keď by som ešte spravil to, že zoberiem a krát b negované a ešte raz to znegujem, tak som dozaista vyrobil funkciu AND. Že? Pretože keď dvakrát niečo znegujem, tak dostanem opäť tú istú hodnotu. Hej? Keď mám povedzme niekde na začiatku nulu, hej? A teraz ja spravím to, že tú nulu jedenkrát znegujem, tak dostanem jednotku. Hej? A teraz keď mám teda niekde jednotku a tú jednotku znegujem, tak dostanem naspäť nulu. Hej? Teda ak by som spravil niečo také, že nulu dvakrát znegujem, tak sa bude diať to, že to je jednotka negovaná, odstranil som prvú negáciu, hej, a následne tá jednotka negovaná je naspäť nula. Že to isté som spravil tu, keď dvakrát niečo znegujem, tak dostanem opäť to isté. Hej. No a toto môžem využiť, pretože a krát b vyrobiť viem a ešte to musím znegovať. No a ako teda vyrobím teda funkciu AND pomocou len a len funkcií NAND, takže zoberiem najskôr funkciu NAND. Vstupy budú naozaj, že a a b. No ale to, čo som vyrobil teraz, tu na výstupe, je a krát b negované. A to, čo teda ešte musím spraviť jedenkrát, je, že ešte to musím znegovať. A negáciu už vyrobiť vieme. To, čo mám spraviť, je spojiť tie vstupy mojej funkcie NAND. Že? A toto bude výstup. Teraz, čo som teda tým získal? Keď prídem sem, tak to, čo som spravil, je a krát b a celé znegované. A potom som prišiel ďalej sem a to som zobral ako vstup do tej mojej funkcie a teda nakoniec tu som vyrobil a krát b negované, to je tento tu vstup, ale ešte som to celé musel znegovať. Hej. To mi spravila táto tu kulička. Takže na výstupe tu naozaj mám niečo, čo môžem prehlásiť, že je v skutočnosti funkcia AND. A posledné, čo musím vyrobiť, je funkcia OR. A funkciu OR musím tiež vyrobiť len a len pomocou samotných funkcií NAND. Ako na to? V tomto prípade nám prídu vhod De Morganove pravidlá. Pamätáme si, že ak mám a plus b, tak ja dokážem prejsť na tvar súčinu takým spôsobom, že to, čo mám spraviť, je, že znegujem obidva vstupy a potom ešte celé to znegujem. Že? A toto ja musím využiť pri tom, keď ja budem vytvárať funkciu OR. Musím znegovať a, znegovať b, vynásobiť tie ich negované hodnoty a nakoniec to ešte raz celé znegovať. Tak poďme na to. To, čo mám spraviť na začiatku, povedzme, že odtiaľ to beriem ačko. Hej. Zoberiem a pripojím ho, to ačko, do funkcie NAND. Hej. A tu som dozaista vyrobil a negované. Potom mám spraviť ešte to, že zoberiem druhú funkciu NAND a pripojím ju na vstupy tejto funkcie NAND, pripojím teraz b. Hej. A tu som dozaista vyrobil b negované. Že? Takže vyrobil som a negované, vyrobil som b negované a teraz ešte ich mám vynásobiť a znegovať. Čiže keď zoberiem ešte ďalšiu funkciu NAND, čo dostanem? Do tohto vstupu zoberiem a negované a do tohto vstupu zoberiem b negované, takže na výstupe musím dostať funkciu f a z čoho sa bude skladať? Bude sa skladať zo súčinu tohto vstupu a tohto vstupu a nakoniec ešte negované. Takže tento vstup tu je a negované, ten druhý vstup je b negované a ešte nakoniec celé to je negované. A vidíme, že na to, aby som vyrobil funkciu OR pomocou funkcií
NAND, tak som potreboval 3 funkcie NAND. Že? Na vyrobenie funkcie NOT len a len pomocou funkcie NAND mi stačí jeden NAND. Na vyrobenie funkcií AND pomocou funkcie NAND potrebujem 2 NANDy a na vyrobenie funkcie OR pomocou funkcie NAND potrebujem 3 krát funkciu NAND.